Čaute všetci, moje meno je Slavo a vítam vás pri ďalšom videu z pokračovania z nášho osobáku číslo 2551. Na minulej časti ste dali obrovské zhliadnutia a obrovské lajky. Bolo tam niečo cez 800 zhliadnutí a niečo cez 32 lajkov. A to je fakt veľa, čiže som si to rozhodol, že natočíme aj pokračovanie a dojdeme to až do Benešova, čo bol aj môj pôvodný plán. No, nachádzame sa v stanici Varha Kolovrati, kde sme v minulom videu prišli. A o takých 30 sekúnd máme odchod, že ja si to tu už iba všetko pokontrolujem, poistky hore. Dobre. Vietranie kabíny stačí takto. Teplota kabíny. Osvetlenie, to som tuším ešte nedával. Ok, vyzerá to tak, že máme všetko. Ok. Ešte si zasvietím toto, tak tu na máličko. Som to... netreba. Ok. Dneska mám plán doviesť tento vlak do stanice Senohraby. Už máme odchod. Čiže... môžeme to vypraviť. Hlásenie samozrejme funguje. Tak, máme krásnu 120 až do Žičan. To je celkom veľmi pekné číslo, by som povedal. Ešte by sa som vám chcel ospravedlniť za môj hlas, keďže teraz som trochu chorý, pretože vonku je zima, strašná zima, neviem prečo je vonku taká zima, ale no, musíme to nejako prežiť. A snaď vám to nebude vadiť pri komentovaní, pri tomto komentovanom videu. No. Hovorím, máme tu 120 ohľuku stovku, teda 105, ale ja to tam dám na 100. Príchod do Žiča 02-03 odchod. A dneska náš cieľ Senohraby, to vidíte. Celkom rýchlo sa nám to rozbehlo, mám taký akože, dosť čudne sa mi to zdá, že ako rýchlo. Naspäť na stovečku, poprosím. Hovorím, že odtiaľ to z týchto oblastí, ako prídeme za tú Prahu, tak už tam budú oveľa menšie rýchlosti, ako tu predtým boli. Mali sme tam aj 120, 140 takto, potom od tých Senohrabov, alebo túto už aj od Žičan začínajú také, že stovky, a také, že 80 a takto, že fakt, že nízke rýchlosti tam niekde budú, ale také, že pržiť sa to dá, jasné. Trochu máme hmlu, aj však aj ako v minulom videu, ale tiež je to hmla a moc sa mi to nepáči, keďže nemáme takú veľkú viditeľnosť, ale no nejak to prežiť sa to dá, jasné. Máme to na prvú kolaj, čiže či na prvú kolaj, no áno, v podstate na prvú kolaj. Ako tie osobáky ju takto zastavujú vždy na tejto jednotke. Na prvom nástupišti. Tam vidím nejakého Hektora, alebo čo to je. Vidím toto cuka, to sa mi nepáči, ale no čo s tým. Treba to trošku tvrdšie zabrzdiť. Chlapci tam niečo opravujú alebo idú opravovať. V takomto počasí by som takúto prácu moc nechcel teda robiť. Ale veľký rešpekt, že sa im to zjavne chce. Ich tu vidíte. Asi štyroch. Keď nevyzerá, že by nejaká akože extra niekto chcel nastupovať, možno títo dvaja ľudia uvidíme. Ale keď na príchod sme prišli ako na hodinky, 0-3 odchod, 20 sekúnd, pán asi nejde nastupovať.
Myslím si, že môžeme ísť. Tak. Odbrzdíme. Nechcel by som to nejak teraz hnať moc, lebo bojím sa, že nám to bude prešmikovať. Vidíte, že to máme do kopca, keď to sa tu všimnete, že tu je link do kopca. Piesočku nezaškodí. Ale ide to krásne, akože ide to krásne, hej. Na tú stoječku, zás potom 120 divá na cestu stanicu, je tam stovka asi. Na tie prejazdy, ale do celé stanice už normálne môžeme si to vybombiť skoro na max. Max tejto súpravy je 140, myslel som si predtým, že je 160, ale to som asi moc prehnal. Naša nasledujúca zastávka je Svetlice. A to je hneď tu, čiže to nemusím asi nejako extra zrýchlovať, keďže budeme hneď brzdiť. No vlastne tieto dve zastávky sú také nejaké, že 2,5 km alebo 3 km od seba, čiže je to také celkom, že dosť blízko, ale zažil som, akože sú na tejto trati aj také zastávky, že stojíte na jednej, ale na tejto F3 už vidíte aj tú druhú, že vlastne to je fakt, že v metroch vedľa seba. Ale tak akože podľa mňa tým ľuďom sa to iba hodí, že nemusia chodiť, že by ten tam vlak nestal, ako napríklad u nás z trati ako od Leopoldova k Piešťanom, alebo ešte k Novému Mestu nad Váhom, je tam veľa dedín, kde vlaky ani nestoja, napríklad ako v Maduniciach vlaky nestoja, hej. Tam je iba stanica. Či prídeme na čas, lebo som si tam asi teda nejak nehnal extra. OK. Inak, teraz môžem vám poskytnúť také dve novinky, vláčka, že CZ, oni tie dve trate už aj natáčali. Vyšli teraz dve nové trate v okolí Sviatkov, 2021 teda, okolí Vianoc vyšli, trať v okolí Karlových Varov a trať v okolí Olomouce, alebo teda Olomouc, Česká Třebová, update tejto trate. A ja som sa zakecal a prešiel na stupište. To je super. No, absolútne to nevadí, keďže ja keď sa takto vystrčím, tak ešte tam stále máme nejaký jeden voz a pani sprievočička určite povie, že majú ísť do druhého vagóna. No vidíte, ako to dopadne, keď sa človek zakeca a ja som sa vystrčil cez zatvorené okno. Tu vyzerá, že už je tých ľudí viac, ale tiež nevypadajú tak, že by chceli nastupovať. Títo dvaja možno sú takí rozbehnutí. Ale zastavil som dosť neslušne. OK. Neviem, či sme prišli úplne na čas, Svetlice máme 06, áno 06. Minútka hore dole. A toto už môžeme dať na tých 110, asi tuším. Dúfam, že na tomto videu tiež dáte také bomby lajkov a zhliadnutie, lebo fakt ma to potešilo. Myslel som, že lepšie by bolo, keby to natočím s tým pomarančom, ale vidím, že som urobil dobré rozhodnutie. Keď som moc nemal na výber, ale ako vy chápete, ako to myslím. Vyzerá, že to celkom v pohode ťahá, že to nešmíka. Aspoň sluchom to nepočujem.
Dosť sa budú meniť tie rýchlosti, čiže dám to radšej na 100. To sa tu bude 105 a potom 110, čo tu toto vidíte, 105, 110. A to, čakáš, no, dať na radšej. Nasledujúca zastávka je Strančice. Ja moc neviem, či na tieto názvy, ale Stračince je originálny názov. No, týchto dediniek je tu fakt veľa okolí akože tejto Prahy na tento smer. Tomu Benešovu je tých tam fakt dosť a potom ešte vlastne od Benešova k Tábora ide k Táboru, je táto trať ako je jednokolajná. Tam už elefanty nejazdia, tam jazdia také malé motoráčky. Možno nejaký náklad sem tam, tam uvidíte, ale... Čiže neviem, ako tá trať je frekventovaná, ale chodia tam aj rýchliky. Vlastne na tento smer chodia rýchliky z Nemecka. Tady, počkajte, zberať. No, pohoda, stihol som to. Tu bola sťahovačka, kto si nevšimol. Máme to tam? Nemáme to tam. Máme to tam, dobre. Mne sa strašne páči, jak to iskrí ten zberač, keď ho dáte hore, lebo tento detail má veľmi málo modelov, a to sa cení. Ale neviem, ako som si nevšimol, že pozor na stiahnutie zberača, či je aký je to značka. Presne popis neviem, ale že... Takže som si tú značku nevšimol, možno tam ani nebola, ale nevšimol, neviem. Je zaujímavé. Páči sa mi tento nadchod, pripomína mi to stanicu Bratislava Predmestie, tam je takýto istý nadchod. Alebo teda aspoň podobný nadchod. OK. Otvorím. Zas mi to nie je iba jeden pán. Nikomu sa nechce zacestovať v takomto nečase, aj keď myslím si, že ja by som veľmi rád robil hocičo v takomto snehu krásnom. A samozrejme aj jazdil v Train Simulator. Pani vyzerá asi, že prišla z toho nadchodu. OK, nemáme tu už nikoho. Dobre. Dnes sa pozriem sa, že ako sme na tom s časom. Strašnice máme 10 a dobre, akurát. Ideme jak švajčiarske hodinky zatiaľ. Sa nám to nafúkne. Chvíľku. OK. Tak teda naša zastávka je Mnichovice. Ospravedlňujem sa, že neviem čítať, ale nejazdil som tu nejako skúšobne. Iba tak sám pre seba. Vidíte, že ten Benešov je od nás teraz tak nejaký 20 minútiek cca. Má to trošku viacej, ale chápete. Ďalší díl bude asi taký pomerne kratší od tohto. Som si tento model kúpil hneď keď vyšiel, čiže som si ho odskúšal na vlastnej koži. Ježiš, tu je čo? Však stovka? Čo to tak hega? Nechápem. Hovoril som vám tu o tých nízkych rýchlostiach, ale nemyslel som, že to bude nejaké takéto. Lebo akože dal som tam stovku úplne v pohode, ale nevedel som, že to bude nejako takto akože proti mne. Lebo stovka keď tam bola, tak dúfam, že nikto nespadol, ak niekto stál. Ale fakt to tu nejako nadskakuje. To si radšej dám o 10 km menej. Pozerajte, snehuliak. Hihi, zlatý. Som neviem, či tu je to bolo v zime, alebo aj v lete. Fú, to by som mal skôr brzdiť.
celkom to ide. Myslel som, že to nebude tak dobre brzdiť, lebo ono v tom snehu ešte aj z kopca, ale toto má fakt dobre brzdy aj všetko. Toto je fakt, že strašne hladko sa s tým ide. No, choď hore. Teraz som až moc znížil tú rýchlosť, ale no, snáď to tak nevadí. Tuto je taká zástavka akože v zákrute, čiže na to sa treba dávať dosť veľký pozor, lebo vy nevidíte, kde to nástupište vlastne úplne presne končí, čiže radšej treba ísť pomalšie ako rýchlejšie. Presne ako ja, vidíte, že ako pekne sa mi podarilo zastaviť. Tak, zabrzdíme. Príjme okienko. Vidíte, že v tejto zákrute ono krásne vidno všetky tie dvere a krásne sa na ten vlak pozerá, ale zase keď sa pozrieme na druhú stranu, tak vlastne nič nevidíme. A to presne od toho tí sprievodcovia aj taká veľmi dôležitá ich funkcia, že keď je to takto v zákrute, oni sa postavia do týchto predných dverí, alebo prídu zakývať až niekde sem, ak je to fakt veľký sklon, ale to tak zase často nebýva. Napríklad na stanici Bratislava Vinohrady to vôbec nevidno, keď ide vlak zo smeru z Banskej Bystrice, tak to vôbec tam nevidno, alebo z Nových Zámkov, proste z toho smeru. No vlastne áno, hej, dobre hovorím. OK. 14, OK. Minútku máme zase nejaký ten akože nejaké meškanie, ale tak je to len minútka. Ja ešte sa nám to dofukuje. Vždy sa čudujem, že prečo to hneď nejde, ale ono sa to ešte furt dofukuje. No to je tým, že vlastne, že keď je tam vzduch, keď tam teda nie je dostatočne vzduchu, tak to má stále zabrzdené, lebo ten vzduch tým vlastne brzdí a odbrzďuje. Vlastne to je elektrodynamická brzda, alebo vzduchová brzda, alebo tak nejak. To je točím 85 dokonca. Hovoril som, že to budú fakt nízke rýchlosti. Mirosovice u Prahy je naša nasledujúca stanica. Máme tam byť 17, čiže to dedukuje, že je to veľmi blízko. Ja ostanem v tej 80-ke, lebo vidím, jak ma to hádže a to bude asi tým, že tá trať není úplne nejako, teraz v tej zime nejak sa o tom aj akože nejaká údržba tu ešte asi nebola, čiže radšej to nebudem extra hnať a pôjdem radšej takýmto tempom. Kto by som si mal dať asi skôr poradie od dispečingu, ale ten bohužiaľ v Train Simulatore nemáme. Ľahký kilometrík, ja sa radšej pozerám na tú F3, ako by som to nemal, lebo vlastne tu fakt v tom snehu je to iné, alebo v tejto zime, proste v tom mraze je to iné ako v obyčajnom lete. Čo mi tam furt skáče tá červená, akože nechápem to, ne? Moc. Vidíte tu Mirošovice u Prahy. Vlastne tým osobákom to máte niečo, jak ten osobák do Leopoldova, čo som ja ho fakt využíval. A bude mi chýbať, že už nebude jazdiť a vlastne to je niečo také podobné, že chodí to celkom raz za hodinu, čiže tak ako ten. A je to vlastne celkom podľa mňa užitočné pre tých ľudí, čo tu bývajú a čo tu akože vlastne ráno viem si predstaviť, že ten vlak do Prahy je fakt preplnený a zase potom
večer k týmto dedinám, alebo vlastne však aj do Benešova, to je tiež také mesto, si myslím, alebo není to, neviem, neviem, či je to mesto alebo dedina. Ale viem, že tam rýchliky stoja. Toto je, čo som vám presne hovoril, tú situáciu s tými sprievodcami, čo musí sem niekto do týchto predných dverí prísť, aby vlastne nám to mohol odkývať odtiaľto, lebo ho nevidíme. Tam máme nejakú výstrahu. Vlastne v následujúcej stanici už to dnes ukončíme. Máme krásne 20 minútiek. Presne tak nejak som si to predstavoval, aby to nebolo nejaké extra dlhé ani extra krátke. Neviem, či tieto 47-ky nemajú aj kamery, ale to som si s niečím asi povedal. Lebo to asi nebude mať, najmiesto by to potom nemalo tie zrkadla, keď to má kamery. Spravodlňujem za. Krásna 90-ka. No je škoda, že tam na tej klavesnici nie je aj nejaký čudlík na akože ježiš, na proste na že 95, 105 a tak, lebo tie rýchlosti na tejto drati by sme fakt využili, lebo tu je to také bláznivé s týmto. Máme na 50, to je nejaké čudné. No nie, nemáme to tu, uf, čo to tu, čo sa to tu deje? Čo som tu spravil? Som prehodil smer? Sa mi jak môže toto stať? Strašne ma nadhadzuje, ja neviem absolútne, čo sa deje. Lebo tie zastávky sú fakt strašne vedľa seba a to keď rozbehnete, už to proste nezastavíte, ten vlak. A nestihnete to zastaviť do tej stanice. A vidíte, jak krásne mi to vyšlo. A zastavím vzadu červená, neviem prečo. Ale to je asi preto, lebo scenár mám spravený, len potiaľ to a nie ďalej. OK. Myslím si, že sme sem dneska nejako teda prišli a že sa nám to podarilo s týmto našim City Elephantom, keďže City Elephant bol vo videu minule mal fakt veľký úspech. Tak dúfam, že aj toto sa vám bude aspoň tak páčiť. Dnes sme sa prešli teda z Prahy do stanice Senohraby. Tu aj vlastne v ďalšom dieli už to dojdeme až do Benešova a potom by som začal jazdiť na tých nových tratiach a dávam anketu, že na akej z tých tratí by ste chceli video, lebo vyšli dve a tá anketa by vám mala vyskočiť túto hore. Tak ja sa s vami lúčim a čaute.